A výzva zo stanice Automária 8 Karol Tomáš Portable Šimonka, Automária 8 Karol Tomáš Portable Šimonka. Artíviojo ťa pekne počuje. Dobrý deň, len ty zas. Takže prajem vám krásny zážitok, aby aj počasie bolo lepšie trošičku, asi moc toho nevidíte. Áno, v Košiciach je hnusne, ale tu je krásne slnečne. Maximálne len do nejakých 9 km vietor od severu, takže dá sa povedať, že bez vetrie a plus 6 stupňov. A inak súvislá vrstva snehu. Ja ďakujem za spojenie a peknú nedeľu prajem, ale musím KT Portable.